My jsme chtěli potvrdit body z Nitry, potvrdit na domácí hřišti, kde se nám v této sezóně vůbec nedaří. Jsem rád, že se to povedlo, hráče to stálo velké množství sil, ale myslím si, že jsme aktivní hrou a hlavně aktivní napadání soupeřové rozehrávky si za tím vítězstvím šli a že jsme přece jenom tomu byli o trošku blíž, ale kam věděli jsme, co nás čeká s Bystricou. Minulý týden jsem viděl jejich zápas s Žilinou, kde mohli vyhrát snad 5-1. Takže jsme věděli, že nás čeká velmi těžký soupeř, který hraje v pohodě. O to víc si vážíme vítězství, který naši hráči odmakali a který si na tu práci zaslouží. Oni si držili toho zápas o jednom góle, že kto ten prvý gól dá, tak ten zápas vie dotiaľ do víťazného konca. Bohužiaľ neustrážili jednu šandrnú situáciu a takže Trnava ten gól dala. Potom si to v podstate ustrážila. Môžem povedať, že cítim dosť teraz aj únavu, ale tešia ma tie 3 body, ktoré sme získali, lebo sme vedeli, že ten zápas bude dosť ťažký a sa to aj potvrdilo, ale zase sme prvých 30 minút hrali fakt dobre a škoda tých prvých 15 minút tie dve vyložené šance. A mohlo to byť ľahšie, ale máme 3 body a to je veľmi dôležité. Super, to bol zápas náročný, vedeli sme o tom, kombinačné výborné mužstvo, mladé, behavé. Museli sme použiť naše zbrane, to je dobrá partia, kolektív, behanie, nasadenie, bojovnosť a sa to vďačilo na výsledku. Vždy je to ťažké, keď musíte naháňať z posledného miesta, ale hovorím, ako som už povedal, my potrebujeme vyhrávať či doma vonku a Spartak dostať tam, kde patrí, takže vyhrávať a vyhrávať. Ty si stretnutie nedohral, čo sa tam stalo? Tak už v prvom polčase som dostúpil mi na nard a už v druhom polčase už to dokončil, keď mi skočil na ten nard znova a opuchlo mi to a musel som dole pokračovať. Nedalo sa pokračovať. Myslím, že asi pohárový zápas nebudem môcť hrať, ale doktor mi povedal, že to mám ladovať, že je to iba nakopnuté, tak nič vážne.